Poďte sa s nami naučiť, ako môžu byť financie a sporenie stále zábava v dobe digitálnych mien a online bankovníctva by sa mohlo zdať, že tradičné spôsoby ukladania peňazí sú prekonané. Napriek tomu, drevené pokladničky si zachovávajú svoje čaro. A dôležitosť. A to nielen ako dekorácia do domácnosti, ale aj ako nástroj finančnej gramotnosti pre deti. Drevené pokladničky sú fantastickým nástrojom na učenie základov finančnej zodpovednosti. Keď vkladáte mince do pokladničky, učíte vnímať koncept šetrenia detí aj dospelých.